Nebeská sláva. Podal a rozpráva Štefan Marko Daxner z Malohontu. Bol raz jeden bohatý pán a mal jediného syna, ktorého volali Vilkom. Ten pán bol už veľmi starý, šedivý ako holub a slabý ako muška. So všetkým už len do hrobu hľadel. Ale Vilko bol mocný, zdravý ako ryba vo vode a pritom šuhaj krásny, že len tak lipli dievčatá za ním. Otec ho neslýchane rád mal a krem neho ani nemal inej potechy na svete. Iba to jedno nezdalo sa mu, že Vilko nemal žiadnej chuti do ženenia a že naveky len táral do sveta, že sa on veru neožení skorej, iba keď napred nebeskú slávu uvidí. Otec dal dočasu tomu pokoj, bo si myslel, že to synovi z hlavy vyvetrie. Ale ani nevedieť ako, minulo sa Vilkovi aj 25 rokov a on o dievčatá ani neozral sa. Tu otec videl, že týmto činom nebude nič a že už musí sám zamiešať sa do toho. Ej, syn môj, začne mu raz dohovárať, ale len pekne, ty si už, chvala Bohu. Šuhaj na mieste a nechybí ti nič, len aby si sa šťastlivé oženil. Hľadže, hľad mňa starého už nič na tom svete neteší. Ale by ma ozaj potešilo, keby som mohol zaveseliť sa ešte na tvojej svadbe. Ožen sa, syn môj, ožen. Vidíš, už ti 25 rokov minulo a ty si dosiaľ ani nepomyslel o veci. Hej, ba veru som pomyslel, povie Vilko, ale som sa len tak namyslel, že sa skôr neožením, len keď uvidím nebeskú slávu. Zarmútil sa dobrý otec nad takouto odpoveďou a zabolelo ho srdce veľmi. I Vilkovi bolo ľúto, že nemohol po vôli urobiť dobrému otcovi, ale on si to už raz tak bol zamyslel. I teraz zabral sa do svojho kostolíka, kde aj predtým modlieval sa, aby mu pán Boh dovolil, čo len kľúčovou dierkou podívať sa do nebeskej slávy. Otec i rodina ešte aj potom nahovárali Vilka, aby len oženil sa, ale to len tak šlo každý od Boha deň, že Vilko modlieval sa na kolenách v svojom kostolíku a neženil sa a neženil. Napokon nechali všetko tak. Prešli mesiace, prešli i roky a Vilková žiadosť nevyplňala sa. Naveľa počal sám na inakšie myšlienky prichádzať a prisľúbil otcovi, že už raz ožení sa. Otec Neboráčik, keď toto od Vilka počul, hneď o 10 rokov omladol. Ani nevedel, čo má od radosti počať, že jeho ostatná žiadosť voľakedy už raz vyplní sa. Hneď kázal robiť neslýchané prípravy ku svadbe. Najkrajšie dievča v celej krajine malo byť jeho mladou nevestou. Kde aký pán, každý bol povolaný na hostinu. Súdok peňazí míňal sa za súdkom, lebo starý pán nič neľutoval nakúpiť, čo len bolo drahého a vzácného na svete, takže to mala byť svadba, akej od pamäti sveta nebolo. Všetko bolo v najlepšom poriadku. Kňaz stál už pred oltárom, družice pripravili veniec na hlavu mladej nevesty a družba čakal na porúdzi, že ju povedie k sobášu. Tu milý Vilko práve v najlepší čas, keď všetko už len na ňo čakalo, vykradol sa potichu spomedzi svadbaníkov a bežal do toho svojho kostolíka pomodliť sa ostatný raz Pánu Bohu, aby ho pripustil čo len na okamženie do nebeskej slávy. Modlí sa, modlí kľačiaci na holých kolenách. Ako tak modlí sa, príde k nemu starý, staručičký človečik a to bol Boží posol. No, Vilko, čo sa ty tu modlíš, opýtuje sa ho staručky. Ach, čože sa modlím? Zariekol som sa, že neožením sa skôr, iba keď prvú nebeskú slávu uvidím. A hľa, už mám ísť na sobáš a ešte som nevidel nič, ani len ako zamak. Nuž, a či by si predsa len chcel vidieť tú nebeskú slávu? Ach, chcel, starý otec, chcel. No, keď si to tak veľmi žiadaš, sadni si na môj chrbát. Vilkovi to nebolo treba dva razy povedať, vysadol si a len čo si vysadol, zmizol mu spopred očú svet. Nikto nevedel, čo stalo sa, nikto nevidel, kde podeli sa, ktorou stranou zaleteli starec aj Vilko. Len vraj zašuchotalo to a taká utešená vôňa rozľahla sa po celom svete, že si ľudia nestačili ani zdravkať, čo sa im tak veľmi kýchalo. Posol Boží s Vilkom v okamžení doletel k nebeskej bráne. Tu ho zložil dolu, vyzliekol mu šaty, zavesil na nebeský oblek a tak ho pustil do neba. Ale žiaden človek, čo by hneď 100 ráz múdrejší bol od toho najmúdrejšieho, nevie povedať, ako vodilo sa Vilkovi tam v tom nebi, len to je isté, že mu veľmi dobre muselo byť, lebo zabudol na otca i na nevestu i na všetko, čo mu tu dolu milé bolo. A keď posol Boží prišiel k nemu, aby už šiel domov. Éha, povedal mu Vilko, ešte som len jednu hodinku tu, dopraj že mi, dopraj, nech sa pobavím ešte za jednu. Minula i druhá hodinka tak ľahko ako milý sen a Vilkovi nechcelo sa ešte dolu, bo keď ho volal posol, prosil sa mu zase. Ach, nože má, no nechaj ešte aj za tú tretiu hodinku, veď ti už potom pôjdem. Staručky dal sa uprosiť a Vilko tešil sa zase v tej nebeskej sláve.
Ani nebadal, ako mu chytro preletel čas, iba keď už tretí raz prišiel posol Boží k nemu. No, Vilko, už ti mohlo dosť byť, teraz musíš dolu. A neborák Vilko voľky nevoľky poberal sa von. Pred bránou ho staručký zase preobliekol, vzal ho na chrbát a zaletel s ním na to isté miesto, skadiaľ ho bol odniesol. Tu Vilko kľakol zase na kolená a ďakoval Pánu Bohu, že dal mu podívať sa do nebeskej slávy. Len čo pomodlil sa, vstal hore. No už teraz, povedá, rád pôjdem na sobáš a šiel von. Ale aký tu zázrak? Ukazovalo sa mu tu všetko inak, ako to predtým vydával. Pretiera si oči ako zo sna prebudení, obzerá sa okolo, ako kto sám sebe neverí. Či mu to od tej nebeskej slávy tak pomútili sa oči, či čo je to? Ten istý kostolík, ktorý sám dakedy dal vystavať. Ale už teraz vyzerá voliaky čierny, obšarpaný, čo už azda hen desiate šindle na ňom dohnívali. Pri kostolíku pred 3 hodinami bol cmiter a teraz tam zelenali sa oziminy. Kde predtým mlynská voda tiekla, tam bola teraz vynosená cesta, po ktorej hore dolu vozy behali. Zo všetkého toho nechápal neborák Vilko ani najmenšie. Celý kraj mu bol cudzí, neznámy, ako by ho po prvý raz bol videl. Iba tie veľké zápole na východ slnka, tie stáli nezmenené a on ich poznal, že sú tie isté, čo na ne ešte za chlapectva rád dívaval sa. Ach, myslí si sám v sebe, predsa to ten Pán Boh musí byť veľmi mocný, keď on toto všetko pod tak krátkým časom tak veľmi mohol premeniť. Príde do otcovho zámku. I ten bol taký dáky starý, učadený, ako by ho boli pred pamäťou sveta stavali. Vníde dnuká, tu mu samí neznámi ľudia pred oči prichádzajú. A on klania a prihovára sa každému prívetive, bo nazdáva sa, že to tí hostia, čo boli prišli na svadbu. Hneď vraví, hneď už môžeme ísť na sobáš, už som si ja moje veci pokonal. A tu ľudia dívajú sa na ňo vyvalenými očima, počúvajú ho otvorenými ústami a nikto nesmie opýtať sa ho, kto si čosi, skadiaľ si. Len divia sa divnému človeku a Vilko ešte väčšmi diví sa nad ich predivením. Našťastie bol tam jeden starý popelvár, čo mal vyše 300 rokov. Ten poznal svojho mladého pána a zavolal ho po mene. A ktože si ty, dobrý človek, opýta sa ho Vilko. Nuž a či ma nepoznáte, svojho popelvára? Popelvára, opamätal sa Vilko. Nuž a vari ty, môj popelvár, bol by si sa mi tak ostarel. Jaj, veru, ostarel. Čože robiť, keď ma Pán Boh nechce k sebe povolať? A kdeže je môj otec, moja nevesta? Jaj, kdeže nevesta, kdeže otec? Nevesta vydala sa za druhého a dávno už pominula sa i s ním. Otec rozsypal sa už na prach. Veď od toho času už 300 rokov pominulo. Tu svitlo Vilkovi v hlave. 300 rokov. A on nazdal sa, že to ani 3 hodiny. Pozrel do neba, pozrel na zem a od toho okamženia na vidomoči starnul a starnul. Oči stemnievali sa mu, líca opadávali, brada púšťala sa mu biela ako sneh a telo zhrbilo sa mu k zemi, že v niekoľko okamihoch nevyzeral ani zamak mladší od popelvára. Tak si tu stáli z oči v oči dvaja vyše 300-roční starci. V tom zavial ponad nich tichý vetrík a obidvaja rozsypali sa na prach.